No Silvus, Milan, no skydni sa mi tu. Priatelia, vitajte v office Poradní krásy Šereď, v tom bájnom mieste, o ktorom ste toľko počúvali, ale ešte nikdy ste ho nevideli. Toto je office Poradní krásy Šereď, kde každé ráno začíname pri tomto stolíku chutnou čiernou kávou. A už sa snažíme naše rozhovory viesť aj pracovne. Toto je napríklad prototyp našej klientky, bežnej klientky, ktorá sa snaží nájsť rovnováhu a nevždy sa jej to darí. A pri tomto stolíku aplikujeme aj kolorterapiu, teda liečenie zeleným svetlom. Ale poďme už ďalej, pani Lucka, do našej hlavnej dennej miestnosti. Jej, prišiel vám fax. Aha. Čo je, kto vám píše? Predstavte si, že zase ten mladý herec. Čo? Zase nezarastá. No poďme ďalej. Tu je denná miestnosť, kde sa nachádza množstvo artefaktov a zákutí. Áno, vidíte tu náš banner, ktorý dobre poznáte, ak chodíte na školenia Šerede na Abilodi v Bratislave. Toto je napríklad peliešok, kde spinká náš Havino. Tu nás sa potom, keď sa prebudí, napije a skočí na gauč. Pravda, na tomto gauči príjmame aj našich klientov. A vy tu, Zlatík, budete stáť jak tulipán, vy nič nepoviete. Tak ja by som teda snáď odprezentovala tento stôl, na ktorom tróni náš totem, náš firemný symbol barania hlava. A vidíte tu aj zvyšky koláča, ktorý nám tu ostal po jednej veľmi zaproblemovanej klientskej rodine z dnešného rána. Milan, točíš toto piekla pani Lucka? No poďte, ideme do tohto traktu. Tu občas sedávajú aj naši spolupracovníci, naši brigadníci. Hrajte, prosím vás, brigadníka, Zlatík. No, stačí? Máme tu poličky plné darčekov. Toto je napríklad sovička, je to znak múdrosti. Dostali sme ju od koho? Od Tamary z Besky, našej klientky. Spomínate si? A to som bahukala. No a tu naproti je už veľmi dôležitý kus nášho nábytku. Na tejto strane, ako vidíte, milión šanónov s vašimi problémami, priatelia. Zatiaľ čo na tejto strane darčeky. Áno, toto je napríklad ekologická taška Poradne krásy Šereď. Darček, ktorý môžeš vyhrať aj ty. Áno, ty, Peter. Tak, deň sa pomalinky končí a my prichádzame k nášmu stolíku. Vidíte, že sme boli veľmi busy po celý deň. A tuto čo, no tak hryskame oriešky. Pani Lucka navarí vždy dobrý čajík, pravda? A tak sa končí náš zaneprázdnený deň. A ak sa vám páčila naša reportáž po priestoroch Šerede, tak sa tešte, lebo na budúce vám možno ukážeme aj hygienický trakt. Milan, ty sa čo chichoceš? Veď ty obyčajne hovorievaš čajík, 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 čajík. Zlaťu!